Kopčanová, mám 20 rokov. Tento krém Sinai som začala používať pretože dlho som nebola spokojná s pevnosťou mojich prst. Chcela som ich vyzdvihnúť a vypnúť trošku. Dlho som rozmýšľala nad tým, že čo s tým robiť, lebo už ma to trápilo. Tak som skúšala všelijaké podprsenky, rôzne krémiky. Nič toho nejako nezaberalo, ale raz som sa dostala k tomuto krému Sinai a nemala som od toho nejaké veľké očakávanie, pretože už som skúšala fakt všeličo. Ale tento krém Sinai som bola prekvapená, že sa strebal veľmi rýchlo a nebolo treba žiadne masírovanie, jednoducho iba natrieť na pokožku, dekoltu a prs a to stačilo. Takže to ma najviac potešilo v prvom rade, lebo to pre mňa nebolo otravné a bolo to jednoduché. Napriek tomu, že to bolo jednoduché, tak som bola potom veľmi prekvapená, že to bolo také nepriamo úmerné tomu, že koľko málo času a peňazí do toho treba investovať a aký veľký účinok to má. Lebo vážne som si všimla už po pár dňoch, no jednoducho, že moje prsa boli také pevnejšie a po nejakých 2 týždňoch som videla, že sú aj plnšie a vypnutejšie. Takže veľmi som bola spokojná. Pri tých krémoch, ktoré som predtým skúšala, tak nebola som spokojná hlavne aj kvôli tomu, pretože mi upchávali pory, lebo mali zrejme nejaké ťažké zloženie a robilo to nepeknú pokožku prs a robili aj rôzne fľaky a mala som z toho výražky, lebo mám citlivú pokožku na takéto rôzne krémy a preto ma prekvapilo, keď som ho časom používala som ho aj, vlastne teraz ho používam už dlho a stále účinkuje a tento krém je jediný, ktorý mi tie výražky nerobí, ani mi pory neupcháva, takže ja som s ním veľmi spokojná, čo sa týka toho, že ja som citlivá na takéto veci a tento krém mi žiadne reakcie nerobí. Ja cítim, že tie prsa sú pevnejšie a že sú vypnutejšie a plnšie, jednoducho väčšie. A s tým krémom som veľmi spokojná a tak som si povedala, že budem to dlho používať, lebo je to o mnoho lacnejšie ako nejaký iný krém alebo nejaký veľký zákrok. Ešte bolo super, že stačí to používať iba raz denne a ten efekt sa dostaví. Že netreba to dávať 2-krát denne, 3-krát denne. Raz denne, natrieť, rýchlo sa to strebe a to je všetko. Takže má to veľmi príjemnú voňu. Takže mi to nevadilo. Ani keď to používam už naozaj dlho ten krém, inak stále som fakt spokojná, tak mi tá vôňa vôbec nevadí. Ani sa to nejako nelepí, respektíve vôbec, že by to bolo nejaké lepkavé na pokožke, alebo že by to robilo nejaké fľaky, keďže to aj tónuje tú pleť, takže je to úplne super. Nenašla som nič zlé, s čím by som bola nespokojná. A neľutujem, že som to skúsila jednoducho, lebo ja som bolo to niečo nové a skúšať nové veci, ešte som to nepoznala ani od priateľov. Je to také, že sa cítim ako pokusný králik, ale oplatí sa to, fakt. Je to niečo nové pre človeka možno, lebo ak to ešte neskúšal, ale keď fakt už nevie, čo by mu zabralo a chce byť spokojnejší, no ktorá žena nechce byť spokojnejšia so svojimi prsiami? Odporúčila by som to určite každému a keďže ja som študentka, tak by som to odporúčila kľudne aj mojim kamarátkam, aj keď viem, že proste tí študenti šetria úplne každý cent, ale za tú malú cenu, koľko to dlho, vydrží to dlho, ako fakt používam to už niekoľko mesiacov, toto fakt doplatí. Stačí to používať raz denne, takže ten krém vydrží. Je to krém a je to prirodzené, netreba žiadne vypchávky jednoducho, ale môžete to mať prirodzene bez nejakých iných vecí, bez nejakého špeciálneho oblečenia na plnšie prsia alebo takéto veci, takže môžete to mať prirodzene na sebe.